pripravila recept na bravčové kare na hubách. Zoznam všetkých potrebných surovín nájdete ako vždy v popise videa. Začnete tak, že nakrájete mäso na kocky, okoreníte ho, osolíte, pridajte papriku, oregano a osmažíte ho na čili oleji. Tak pridajte huby. Ja som použila sušené, ktoré som predtým namočila do vody. Prilejte trochu vody a povarte. Pred koncom omačku zahustíte trochou múky, ktorú ste predtým rozmiešali vo vode. Tak mäso povarte ďalšie 2 minúty a jedlo je hotové. Ak sa vám toto video páčilo, môžete ho označiť lajkom alebo mi dajte v komentároch. No a to je na dnes odo mňa všetko a my sa ideme pri ďalšom videu.